Toto je jeden z najúčinnejších cvikov na triceps. Robiť ho budeš na protismerných kladkách, ktoré nemôžu byť ďaleko od seba. Alternatívne môžeš robiť tento cvik s jednou rukou v náklone, aby ti lano kladky prechádzalo ramenným aj lakťovým kĺbom. Nutnosťou sú takéto členkové popruhy, ktoré si vieš jednoducho objednať z internetu. Upevni popruhy karabínov nad týmito guličkami, aby ti nezavadzali v pohybe. Ruky vkladaj do popruhov tak, aby boli na úrovni spodnej polovice dlaní. Postav sa čo najbližšie ku kladkám a zaujmi začiatočnú pozíciu s vypnutým hrudníkom, miernym predklonom a rukami úplne pokrčenými v lakťoch. Nadýchni sa a vystri lakte mierne od tela. Kontrolovane sa vráť do začiatočnej pozície a po krátkej pauze vykonaj ďalšie opakovanie. Pri cviku udržuj vypnutý hrudník a ramená stiahnuté dole od uší. Veľmi pokročilým odporúčam dodatočnú stabilizáciu v podobe záťaže na opasku z reťazov. Nepomáhaj si dvíhaním lakťov dohora a neroluj ramená dopredu v snahe vystrieť lakte.